Ja, na rozdiel od mojich predrečníkov, sa dnes budem venovať jednej z najväčších tragédií novodobých dejín od roku 89, ktorá sa udiala v februári 2018, keď bol brutálnym spôsobom zavraždený investigatívny novinár Ján Kuciak a jeho snúbenka Martina Kušnírová. Preto vás všetkých poprosím o minútu ticha za tieto dve nevinné obete. Ďakujem krásne a k tomu dodám len pár jednoduchých vied. Ak o príprave tej brutálnej, odpornej, zákernej popravy a vraždy týchto dvoch mladých ľudí vedel premiér Fico, tak je spolupáchateľ. Ak náhodou o tom nevedel, tak je minimálne spolu zodpovedný, pretože sa to udialo v čase, keď bol predseda vlády a pod neho patrila tajná služba, zložky polície a tak ďalej. A samozrejme Ján Kuciak, nakoľko bol ohrozený, žiadal policajnú ochranu, ktorú žiaľ nedostal. O pár dní si pripomenieme tu smutné výročie, ako spomínala Katka Košťová, a potom v máji, ako každý rok, bude spomienkový koncert v rodnej obci Gregorovce, kde sa narodila pani Kušnírová a jej deti, vrátane Martiny. Na záver by som vám povedal, nevzdávajme, zapníme si znovu tie svetielka nádeje a ešte vám poviem jednu takúto vec, ktoré vás poprosím, aby ste držali aj mne osobne palce, ale aj vyšetrovateľovi NAKA, lebo pred 3 týždňami som podal trestné oznámenie na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica za vlastní zradu a podobné. K tej udalosti vystúpi po mne jeden špičkový slovenský výtvarník, priateľ, kolega Rudo Sikora, ktorý urobil množstvo grafík a aj vynikajúci obraz. Krajská prokurátora v Košiciach to trestné oznámenie prijala, čo je dobré, ale zároveň si umýla ruky a posunula to okresnému prokurátorovi. Ten si tiež umýl ruky a posunul to na to moje podanie na NAKU v Košiciach na Rampovej, kde sa pondelok o 10 ráno zúčastním výsluchu. Nikdy to nevzdám, ako hovoril priateľ a moderátor tohto mítingu a vynikajúci spisovateľ Milo. Ďakujem vám, že ste prišli, mrzli tu spolu a verím, že to nevzdáme a že sa dočkáme aj spravodlivého a demokratického Slovenska pod normálnou vládou a nie vládou hrôzov vlády, ako nazývajú mnohí politici. Ďakujem pekne.